Kiež by som to vedel. Snáď je to preto, že som v živote toľko toho pokazil. Ale čo viem s istotou, je, že toto nie je moja zásluha, ale asi Liorina. Čo keby... Bola som na vašich prednáškach, pán Walsh. A čítala som vašu knihu. O tom, aký je Boh láskavý a aký úžasný je celý vesmír. A vy si to nemyslíte? Myslím si, že váš Boh je veľmi pomstychtivý. Adoptovala som si syna, keď mal 0,5 roka, pretože mi povedali, že nemôžem mať deti. Chceli sme to Jimmymu povedať, keď bude dosť veľký, aby to pochopil. A keď mal 14 rokov, pomysleli sme si, že už je čas. Zhoršil si prospech, celý sa zmenil, v škole mal problémy, bolo to... niečo strašné. Hneval sa na svoju matku, že sa ho vzdala, na nás, že sme mu to povedali a na všetko vo svojom živote. Dal sa upokojiť iba tak, že sme mu sľúbili, že mu pomôžeme nájsť matku, keď dosiahne 18. Bez ohľadu na to, koľko peňazí a času nás to bude stáť. Sľúbili sme mu, že ju nájdeme. Zmenil potom svoj postoj? Čiastočne, lenže ten syn, ktorého sme poznali a ktorého sme tak veľmi milovali, bol preč. Už mi nikdy viac nepovedal mama. A v deň svojich 18. narodenín sa Jimmy zabil na motorke. Mojho Jimmyho zabil opitý šofér. Tak mi prosím vás vysvetlite svoju definíciu láskavého Boha, pán Walsh, pretože nechápem, ako mohol láskavý Boh dopustiť čosi také voči rodičom, ktorí tak milovali svojho syna. Čo hovorí váš Boh teraz, pán Walsh? Je mi to ľúto, chlapče. Nikdy nebudeš nikoho ľúbiť. Ako sa voláte? Georgia. Georgia. Váš syn zahynul, aby ste mohli dodržať sľub, ktorý ste mu dali. Jeho matka zomrela pred pár rokmi. A jeho smrť bola jediný spôsob, ako sa s ňou mohol stretnúť. Chápete? Ďakujem.